Aj, ale krasopisná. Poď sa pozrieť. Poď sa pozrieť, pán Maliar. Poď sa pozrieť. Aha, ja to nie je Maliar. Pozri, čo som im spravil. Aha. Hajde. Chodbu som im spravil. 5 rokov majú pokoj. To do tedy aj skapím, a nebudem ísť. Skapím do tedy. Ale ty Gregor mi to... A kde si povedala? A Gregor, daj mi 20 korun. A dal som si 2 piva. Ostalo mi 14. Peťo, Maria sa mi to povedal, potom ešte Maria mi to vrátila. Ja mám dieva 3 roky učilišťa. Ja nebudem debilom robiť, čo vyšiel pomocnej triedy. Doľa tým kokotom, ktorých si hneď uvedomia. A ja mám 52 rokov a nebudem tam vlakým 20-ročným kokotom cigánsky robiť. Ja som 6. Ešte Maliarku podle kusovky. Čo má do školy? Jablko nie, ty si nebereš? Ty svinia, ona byť platí, kurva. Ja prípadne s tebou domov. Ja je oreky dám. Ána, nemusíš teraz, áno. Tam som videl aké ovacie meso, že je zvláštne, ale špagáty podkoval z umelej hmoty. Koho čo idem pozrieť? To oreky dám. Ale som bohové správu tu kúpil. Hehe. Ja som Maliar. Ja som Maliar Natiera. Ty sa do mňa nestaraj.